Dobrý deň, moje meno je Peter Bukov, vítam vás pri dnešnom videu s názvom Technická analýza číslo 1. Pre spoločnosť Axiori zastrešujem analytický a spravodajský servis, takže pri videách a webinároch sa budeme stretávať spoločne častejšie. Táto časť videí s názvom Technická analýza je rozčlenená do 4 bodov, pričom každý bod alebo každé video prinesie nejaké zložitejšie a postupnejšie informácie a oboznámi vás s technickou analýzou. V prvom tomto videu, alebo teda táto videoprezentácia sa bude venovať hlavne základom technickej analýzy. Na začiatku si ukážeme úvod do technickej analýzy, prečo technická analýza vznikla, čím sa zaoberá, čím je špecifická a kto ju využíva. Potom sa pozrieme na rôzne typy grafov, ktoré technická analýza pre svoje využitie potrebuje. Následne si zadefinujeme rastový alebo teda býčí trend a taktiež klesajúci, respektíve medvedí trend. Keďže obchodovanie sa obchoduje alebo teda deje hlavne v trendoch, tak práve rastový a klesajúci trend sú špecifické pre každé obchodovanie a samozrejme trendy treba využívať a vyhľadávať. No a na konci videa sa pozrieme na supporty a rezistencie, ktoré väčšinou ohraničujú obchodné pásmo na tom trhu a ich prerazením sa častokrát vyskytne silné alebo prudké momentum a ten trh následne pokračuje do jednej alebo do druhej strany. Takže taký úvod do technickej analýzy. Technická analýza sa v podstate zaoberá iba štúdiom grafov, nehľadí na fundamenty a vnútornú hodnotu, takže sleduje len cenu, prípadne volume, teda objemy, alebo indikátory, ktoré tie grafy dokážu vykreslovať. A taktiež teda verí, že minulosť sa opakuje a na základe minulosti, teda to, čo sa už niekedy na tom grafe stalo, dokážeme predpovedať históriu, respektíve kam tá cena by sa mala pohnúť podľa nejakých patternov, čo si ukážeme potom trošku neskôr. Väčšina ľudí, alebo teda investorov sa snaží nájsť taký rozpor, alebo teda rozkol medzi technickou a fundamentálnou analýzou. Používajú buď jednu alebo druhú, pričom technickí chartisti tvrdia, že fundamentálna analýza je zbytočná, že všetko sa riadi hlavne teda grafom a cenou, a na druhej strane fundamentálna analýza teda hovorí o tom, že keď je na trhu nejaký fundament, tak ten prevažuje nad tou technickou analýzou. Môžeme si povedať, že najlepšie je skombinovať samozrejme obidve. Obchodovať teda hlavne s fundamentom, alebo respektíve do smeru fundamentu a prípadné vstupy a výstupy zakladať pomocou technickej analýzy. V podstate tá technická analýza by mala byť len taká pomôcka do toho obchodovania. Veľká väčšina ľudí avšak obchoduje hlavne iba pomocou technickej analýzy, to znamená pozerajú sa na ten graf a snažia sa podľa minulých cien určiť, kde tá cena, alebo respektíve aký bude ďalší trend na trhu. Tá technická analýza hľadá rôzne cenové formácie a určuje trendy, ako si ukážeme trošku ďalej, pričom medzi základné trendy patrí samozrejme rastový trend a klesajúci trend, a taktiež určuje a hľadá koniec trendov. Na to slúžia napríklad trendové čiary. Tomu sa budeme venovať opäť v ďalších častiach prezentácie. No a technická analýza určuje, snaží sa vyhľadávať rôzne cenové formácie, tzv. Patterny, ktoré dávajú obchodníkom celkom slušnú šancu na ziskový trade alebo obchod. Medzi také základné cenové formácie alebo patterny patrí napríklad hlava, ramena, sú to rôzne trojuholníky, kliny, zastávky a tak ďalej. Týmto cenovým formáciám sa budeme venovať v technickej analýze číslo 2. No a technická analýza sa snaží obchodovať aj na základe tzv. Price action, to znamená obchoduje sa napríklad iba po prerazení alebo keď trh vytvorí nové maxima, respektíve nové minima, hľadá rôzne, ako by som to nazval, sviečky, špecifické sviečky, ako sú pinbary a kladiva, na základe ktorých sa opäť snaží určiť nejaký budúci trend a drží sa hlavne toho, že presne takéto isté cenové formácie, alebo teda price action špeciálne sviečky sa už na tom trhu niekedy vyskytli
a dávajú teda vysokú pravdepodobnosť tomu, že ten obchod bude úspešný. Základné typy grafov v technickej analýze poznáme hlavne čiarový graf. Čiarový graf sa však pri obchodovaní alebo pri tradingu veľmi nevyužíva, nakoľko čiara nám zobrazuje iba zatváracie hodnoty cien a nezobrazuje nám minima a maxima. Pri tradingu častokrát, hlavne teda napríklad pri určovaní trendov alebo pri pomocou trendových liniek, sa investori opierajú o minima a maxima jednotlivého timeframeu, čo napríklad nám zobrazuje graf sviečkový, ktorý, ako vidíme presne na tejto veľkej čiare na zlate, vidíme minimum toho pohybu a tuto tá cena zatvorila, čiže je tam nejaký $40 rozdiel, čo je celkom markantný. A keď sa vrátime na ten čiarový graf, tak jednoducho to low nevidíme, takže zobrazuje nám iba to close. Čiarové grafy sa hlavne využívajú pri rôznych štatistických a porovnávacích analýzach a skôr sú určené na takú informačnú hodnotu alebo informačnú výpoveď, keď sa snažíme robiť nejaké analýzy alebo zobrazujeme napríklad mieru nezamestnanosti, CPI, mieru inflácie a tak ďalej, na čo by nám tie sviečkové grafy boli viac menej zbytočné, tak to zachytávame pomocou čiarového grafu. A ten sviečkový slúži na obchodovanie a ako je vidno je aj o dosť prehľadnejší, o dosť krajší. Vidíme teda červenou farbou sú zaznačené klesajúce sviečky, čiernou farbou sú zaznačené rastové sviečky, takže hneď na ten prvý pohľad alebo ten prvý dojem z toho grafu je oveľa viac krajší alebo lepší aj pre toho obchodníka, pričom ten čiarový graf vyzerá tak fádne. No a do tretice posledný je tzv. Paličkový graf, tak volá sa aj OHLC, alias Open, High, Low, Close, teda otváracia cena, najvyššia hodnota, najnižšia hodnota a zatváracia cena. A tento graf je presne rovnaký ako sviečkový graf, avšak namiesto sviečok teda tu máme tie paličky, ktoré nám zobrazujú ale všetky také isté informácie ako tie sviečky. A už len potom na samostatnom obchodníkovi, ktorý graf si zvolí za ten svoj obľúbený a ten graf, ktorý bude používať. Poďme sa pozrieť na definíciu rastového, teda volá sa to aj Beachy, alebo definícia rastového alias Beachyho trendu. Je to veľmi jednoduché, v podstate na to, aby ten trh rástol, alebo na to, aby bol definovaný rastový Beachy trend, trh musí vytvárať vyššie minima a vyššie maxima, čo nám ukazuje krásne tento obrázok. V bode A sa začína pokus o rast, ktorý bol úspešný, vytvoríme nejaké maximum v bode B, následne nastáva na trhu mierny výber ziskov, korekcia, trh skoriguje do bodu C, to znamená vytvorí vyššie minima ako v bode A, a znova vidíme rast do bodu D, kde bod D je vyššie ako bod B, čiže vytvoril aj vyššie maxima, takže definícia rastového trendu bola zachovaná. Ten Beachy trend platí, alebo je udržaný vtedy, pokiaľ trh nepoklesne pod posledné swingové vyššie low, takže v tomto prípade, ako náhle tu máme bod E, ten trh ide do bodu F a poklesol by v tejto fáze korekcie naspäť pod tento bod E, tak Beachy trend prestáva platiť, pretože nebolo dodržané pravidlo, že boli vytvorené vyššie minima a v tomto prípade sa teda dostávame do nejakej fáze konsolidácie, prípadne až do prechodu do medvedieho trendu. A práve teda toto sú tie spomínané rastové linky, o ktorých sme sa už bavili na začiatku prezentácie. A rastové linky nám spájajú jednoducho minima v tomto Beachom trende a ukazujú nám alebo dávajú nám tušiť, kde by bola najlepšia cena alebo najlepší čas na nákup. Čiže je to presne daná vlastnosť technické analýzy, že na základe minulých, povedzme dvoch minim, si spojíme tretie a štvrté minimum a na týchto cenách, na týchto úrovniach chceme čakať a nakupovať. Čiže nehľadíme viac menej na fundament, hľadíme len na technickú analýzu. Takže v bode E a tuto v tomto bode chceme čakať s nákupnými objednávkami. Čím menší sklon trhu, tým je väčšia pravdepodobnosť, že tento trend vydrží.
Teda ak nám ten trh rastie veľmi prudko, to znamená možno aj 70 stupňov, pod 70 stupňovým uhlom, tak je tu veľká pravdepodobnosť, že ten trh vytvorí nižšie minima a ten rástový trend už nebude platný. Ak však nám rastie napríklad pod 30 stupňovým uhlom, tak je tu veľká pravdepodobnosť, že ten beachy trend bude trvať dlhšie, pretože každý ten pokles, každá tá korekcia je pre investorov výhodnejšia na nákup, nakoľko ponúka lepšiu cenu. A v beachom trhu platí stratégia buy on dips, teda nakupovanie poklesov, ako sme si už ukázali. Práve na základe technické analýzy sa snažíme vyhľadávať body, kde nakupovať, respektíve kde predávať. A nakupovanie poklesov je veľmi obľúbenou stratégiou pri dlhodobých rástových trendoch, kde investori alebo ten trh čaká na akýkoľvek pokles, 1, 2, 3% podľa teda sklonu tej trendovej linky, aby trh nakúpil za lepšiu cenu. A častokrát, napríklad v tomto prípade sa tie stop lossy, respektíve pokyny na zabranie ďalším stratám, dávajú pod to predchádzajúce swingové low. Čiže ako náhle ten trh podľa definície poklesne pod to swingové low predchádzajúce, tak beachy trend prestáva platiť a práve preto sem investori častokrát ukladajú svoje stop lossy. Take profity v tomto prípade sa zvyknú dávať buď na predchádzajúce maximum, ak by sa opäť tomu trhu nepodarilo vytvoriť vyššie maximum, teda beachy trend by nepokračoval, alebo napríklad aj na základe tejto trendovej čiary, ktorú tu vidíme, ktorá spája vrcholy, ten take profit tohto prípadného nákupu by sa mohol dať napríklad niekde sem, čiže až na toto maximum. Definícia klesajúceho trendu je to symetricky opačná situácia. Na to, aby bol medvedí trend dodržaný, trh musí vytvárať nižšie minima, nižšie maxima, presne ako nám zobrazuje daný graf. To znamená, v bode A začína nejaký pokles alebo začína sa formovať medvedie momentum. Trh poklesne do bodu B, nasleduje korekcia, avšak bod C, teda maximum tohto rastu, je pod bodom A, čiže bola splnená podmienka a pri ďalšom poklese je taktiež vytvorené nové minimum pod bodom B, takže medvedí trend ostáva v platnosti. Čím menší je sklon trhu, tým je väčšia pravdepodobnosť, že trend vydrží. Je to veľmi podobné ako v rastovom trende, avšak častokrát sa stáva, že práve tie výpredaje, ktoré sú na trhu, ten medvedí trend býva veľmi často veľmi prudký, či už je to na akciách, na Forexe alebo na komoditách. A napríklad aj to zlato, ktoré pred pár rokmi klesalo až $150 za deň, to znamená nejakých 10%, tak urobilo celý medvedí trend za 1-2 dní a potom následne nastala nejaká korekcia, volatilita sa znížila, takže ten trend alebo ten sklon trhu tam bol veľmi prudký, čo znamenalo rýchle pohyby a následne potom sme videli fázu konsolidácie, ktorá trvala pár mesiacov. A v medveďom trhu platí stratégia sell on release, teda predávanie rastov, čiže presne opačná situácia ako bola buy on dips, predávame všetky výskoky na tom trhu a opäť sa snažíme pomocou trendových liniek určiť, kde by sme do toho trhu mohli vstúpiť. Takže neriešime znova žiadny fundament na tom trhu, alebo teda pre nás je relevantná práve technická situácia. Takže tu budeme predávať a napríklad na posledné minimum si môžeme dať take profit, alebo pokiaľ teda čakáme, že ten medvedí trend bude pokračovať, tak až pod to posledné minimum, aby bol ten trend zachovaný. Štandardne ešte platí, že medvedí trend začína, keď trh spraví korekciu o viac ako 20% z posledného high. Takže povedzme, v bode A sme mali nejaké high beachieho trendu, začala nám korekcia a napríklad v tomto bode D bude pokles o 20% od bodu A, tak vtedy nám začína, alebo oficiálne začína medvedí trend. Presne podobne je to aj samozrejme pre rastový trend, ktorý je 20% od posledného low.